Už dneska ráno sa opäť zásahový tím vrátil na miesto, kde sa ten skutok udial tragicky, a dnes budeme monitorovať oblasť aj dronom cez deň a aj v noci sa tam vrátime termokamerou, dronom budeme monitorovať. V podstate zásahový tím je posilnený, aby hliadkoval túto oblasť 24 hodín denne. Vláda zajtra by mala vyhlásiť mimoriadnu situáciu na území celého Slovenska, pretože my sme už skúšili všetky možné nástroje, robili sa kadejaké preventívne opatrenia, už tu stávame stoiska na kontajnery, osvetlenia robíme, plašíme, petardy hádzeme. Vidíme, že to nemá efekt, preto sa pôjde do tzv. Plošného odstrelu, to znamená, stanoví sa veľká kvóta, dávame to na úrovni 350 kusov medveďov na území Slovenska.